Ahojte, je nedeľa ráno, máme kopec času a tak sme sa rozhodli, že ideme niekomu len tak z ulice urobiť diagnostiku vnútri, kde úplne je zadá. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Dobrý deň, chcem sa vás pýtať, by ste teda zadarmo túto vnútrivite urobiť takú diagnostiku, koľko máte telesného tuku, cukor vám odmeriam, cholesterol, triglyceridy. No tak poďme. Môžeme ísť na to? Dobre, tak poďme. Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swing of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Dobre, ja vám vysvetlím ešte, ako to v tejto poradni vôbec funguje. Tento program obsahuje 3 stretnutia. Prvé stretnutie je vstupná konzultácia. Toto stretnutie trvá približne hodinu. Ďalej môže pokračovať v programe zdravie. No a program zdravie už je taký v pravom slova zmysle redukčným programom, pretože tu nám už chodívate pravidelne na kontroly približne raz za 10 až 14 dní, takže tak cca raz za 2 týždne. A program stabilita je vlastne taký, ktorý nám zabraňuje tomu známemu jojo efektu. Takže tu ide o to, aby daný klient bol ešte stále sledovaný, že ste ešte stále pod kontrolou, ale už nie ste pod takou intenzívnou kontrolou. Are you with me? Are you with me? Takže dnešok dopadol podľa mňa veľmi dobre. Stretli sme veľmi milú, príjemnú pani, ktorá absolvovala takmer všetky diagnostiky, ktoré tuto vnútrivite robíme. A v budúcnosti určite sa budem snažiť šíriť naďalej osvetu a zlepšovať zdravý životný štýl ľudí v našom meste a bojovať proti obezite.